Vítajte čitatelia časopisu Ricky Multimedia Magazín v ďalšom, tentokrát už druhom AVI filme, v ktorom vám opäť prinášame zaujímavé zábery z výstavy ECTS, ktorá sa konala v hlavnom meste Anglicka v Londýne, konkrétne v Grand Hall Olympia. Táto výstava zameraná prevažne na počítačové hry sa konala v dňoch 6. až 8. septembra 1998. Momentálne máte možnosť vidieť našu každodennú cestu na výstavisko priamo z hotela Oliver v časti nazvanej Earl's Court, takže aspoň sa viete čiastočne vžiť do našej situácie, ako sme každé ráno vstávali a cestovali priamo až na výstavu. Tak a tu už vidíte samotný vchod na výstavisko European Computer Trade Show. A tu už vidíte samotnú press room, kde mali prístup len novinári a tu si bolo zároveň možné nabrať rôzne prospekty a materiály, ktoré sem pre novinárov pripravili jednotlivé počítačové firmy. Takže vítajte už priamo na výstavisku ECTS. Práve sa pozeráte na halu číslo 1, ktorá bola tá menšia, zaplnená len z polovice, čo sme však pri prvom stupe nevedeli a tak sme boli predčasne pomerne dosť sklamaní. Avšak po chvíli chôdze cez horné poschodie sme zistili, že je tu aj druhá hala, ktorá bola skutočne maximálne zaplnená. Takže práve ideme do haly číslo 2. Taktiež tu nechýbalo ani menšie občerstvenie, ktoré bolo samozrejme maximálne predražené. No nekúp to. Takže tu už vidíte hlavnú halu, maximálne preplnenú, na ktorú sme boli zvyknutí z predošlých rokov výstavy. Takýchto pekných modeliek bolo možné vidieť na výstave ECTS peknú spustu. A keď sa mám pravdu priznať, v celom Londýne som nevidel toľko špicových ženských ako priamo na výstavisku. Jednotlivé firmy sa snažili prezentovať svoje stánky aj rôznymi atrakciami a uputavkami v podobe maskotov, jeepov, tanečníc a podobne. Tak a vítajte, dá sa povedať, že v najlepšom stánku Eidos, i keď netvrdím, že v najväčšom, pretože najväčší stánok na výstave mali určite Sony PlayStationiaci, ale za to Eidosáci mali rozhodne najlepšie babenky, ako máte možnosť vidieť. Dokonca samotný šéfko Eidosu nám osobne povedal, že všetky baby v ich stánku boli najaté a v skutočnosti sú všetky profesionálne modelky Playboyu, Penthouseu a niektoré z nich sú dokonca TV hviezdy, čo je samozrejme na nich aj vidieť. Teraz sa už máte možnosť pozerať na samotnú Laru Croft, ktorú vymenila Nell McAndrew za pôvodnú Ronu Mitru, keďže s nimi Rona nemala záujem spolupracovať a fotiť a okrem toho pýtala stále väčšie a väčšie peniaze. Tak si teda Eidos najali túto novú Nell McAndrew, ktorá netvrdím, že je škaredá, povedal by som, že je veľmi pekná,
ale nie až natoľko, ako bola tá pôvodná bohyňa Rona Mitra z minulého roku. Každopádne by stála za hriech aj táto. Samozrejme som si nemohol odpustiť neodfotiť sa zo samotného Larou Croft. Povedal by som, že tieto zábery nepotrebujú žiaden komentár. Takto to nejako vyzeralo pri stánku firmy Acclaim. Práve pozeráte na stánok firmy Europress, ktorá tu predstavovala ich nový titul Rally Championship 99. Práve sme zastihli ďalší shooting a zároveň autogramiádu modelke Nell McAndrew predstavujúcu postavu Laru Croft. Teraz pozorne počúvajte, pretože vás Lara Croft pozdraví priamo do kamery. Hi to all you Ricky magazine readers. A tu máme ďalší pozdrav od jednej z tanečníc z firmy Acclaim. Hi all you Ricky magazine. Tak, a tu sme boli priamo v priestoroch firmy Electronic Arts, ktorá nevystavovala na výstave, ale vystavovala v centre Londýna deň pred začatím ECTS. Takýchto maskotov behalo po výstave požehnanie. Konkrétne tento, na ktorého sa práve pozeráte, je z hry Creatures 2. A máme tu ďalšieho maskota, ktorý slúžil ako reklama priamo na hru Earthworm Jim 3. Tu sme vo vnútri gigantského a nepochybne najväčšieho stánku z výstavy ECTS Sony PlayStation. Ako vidíte, zábavy, hier a dokonca aj ľudí tu bolo dostatok. Práve sme pri stánku Eidos a chystáme sa do SCI, kde si bolo možné zahrať hrateľné demo hry Carmageddon 2 a pokecať si s človekom, ktorý predstavoval šoféra auta tejto hry. Mimochodom, Carmageddon 2 má veľmi dobrý slogan, a to sú dva typy chodcov, rýchli a mŕtvi. A tu už vidíte známu modelku, s ktorou som sa odfotil minulý rok a túto fotku ste mali možnosť vidieť v úvodníku priamo v časopise presne pred rokom. Zo stánku Core Designu sme sa presunuli do stánku Nintendo, kde pobehoval i Nintendo maskot. Pri stánku THQ sa prechádzali tiež veľmi zaujímaví maskoti, na jedného alebo jednu z nich sa zrovna pozerajte. Myslím, že nám veľmi pekne zatancovala.
Práve vidíte modelku robiacu reklamu na hru Sin. Všimnite si jej výraz tvári a hlavne jej jazyk. Dobrá dračica, že? Tu bola predstavovaná hra Grand Prix Legends, ktorá vyzerala veľmi dobre. Napokon posúďte sami. Tu už bola nejaká tá príšera monštrum, ženská prezlečená za akéhosi mutanta, s ktorou som sa samozrejme odfotil a nikto mi z fotiek nechcel veriť, že bola naozaj živá. Takže tu je dôkaz, že naozaj živá bola. Je sranda, že presne pred rokom bola na výstavisku prezentovaná hra 5. element, ktorá mala výsť čoskoro a napriek tomu doteraz táto hra nebola vydaná. I keď je dosť pravdepodobné, že v čase, keď si pozeráte tento filmik, už je v predaji. A sme opäť v stánku Sony PlayStation, kde bol pekný dav ľudí okolo hlavného pultu, kde ľudia čakali na rozdávanie rôznych Sony PSX suvenírov v podobe príveskov, tričiek, šálok, odznačikov a podobných drobností, ktoré však každopádne potešili. Aspoň vidíte, že sa ľudia dokážu kvôli dajakým odznačikom takmer pozabíjať. Dá sa povedať, že veľa stánkov z výstaviska ICTS malo svoje tanečnice a tie, na ktoré práve pozeráte, boli z firmy Konami. Pripadali mi asi vôbec najlepšie, hlavne čo sa týkalo ich choreografie. Teraz sa už pozeráte na výstavisko z horného poschodia v tej plnšej hale. Momentálne pozeráte na stánok firmy Cryo, ktorý vyzeral veľmi zaujímavo a za malú chvíľočku dobre počúvajte, pretože vás pozdraví jedna cool ženská reklamujúca hru Sin vo firme Activision, ktorá vystavovala v Royal Garden hoteli. Hello all you naughty readers, you better be good, otherwise... A ďalšia z tanečníc vo firme Codemasters. Počas dlhých chvíľ, ktoré sme síce nemali, bolo aspoň na čo pozerať. Stánok Codemasters mal vcelku dobre vyriešenú simuláciu hry TOCA Touring Car Championship 2, kde bolo priamo do stánku dovezené originál auto Ford Mondeo, do ktorého si mohol bežný človek sadnúť a zahrať si TOCA Touring Car. Celý váš závod bol komentovaný cez mikrofón jedným zo zamestnancov Codemastersu, takže sa hráč cítil pri jazdení skutočne realisticky. Nuž, a to je pre tentokrát všetko. Verím, že sa vám tento film z ICTS páčil a že ste sa pri ňom aspoň trošku pobavili. ICTS Movie pre vás pripravil a klasicky nahovoril Ivo Ninja.